No, je 23. február 2018. Trošku teda si nafilmujeme, ako pomaličky búrajú Orbis. Tu je akože VUBčka. Sa búrať troši nebude. Tu už je potom Orbis. Tam už pomaličky vynášajú. Vnútrajšek pracujú. Majú oplotené. Náhodou im vládu lačne neukradol. Samozrejme na Slovensku. Takže a toto je Orbis, ktorý tu už bude voľaká obytná zástavba, alebo čo. No, tak si sa trošku mali nejakú pamiatku. Dovi.